Mesto Poltár prostredníctvom technických služieb pristúpilo po veľmi dlhom čase k rekonštrukcii domu smútku. Pripravili sme omnoho komfortnejšie a príjemnejšie prostredie pre členov zboru pre občianske záležitosti a pánov farárov tunajších cirkevných zborov. Komplexnou rekonštrukciou prešli sociálne zariadenia, ako aj zariadenia pre pohrebné služby. Náš dom smútku je v súčasnosti vybavený novým chladiacím zariadením, ktoré stálo mesto viac ako 6 000 eur. Zároveň sme vybavili obradnú miestnosť veľkoplošnou obrazovkou pre videoprojekciu počas obradov. Zakúpili sme nové úsporné vykurovacie telesá, ako aj sterilizátor vzduchu. Celkovo technické služby z vlastného rozpočtu investovali do rekonštrukcie sumu 13 000 eur. V blízkej budúcnosti nás čaká ešte výmena okien a dverí v dome smútku, rozšírenie cintorína o nové hrobové miesta a vybudovanie nového urnového hája.